Dobre, takže čaute guys, ja vás vítam po celkom dlhej dobe. Áno, žijem. Neskapal som, že som sa skotila z kopca ani ja neviem čo. Vlastne dal som si takú mini pauzu z YouTube. Prečo? Škola. A už škola končí. Takže už by som chcel začať natáčať 3 videá do týždňa, čiže akože kľud za mňa. Lebo budem mať voľno, keď náhodou nebudem na nejakej dovolenke, lebo koniec školy budem v Chorvátsku, takže budem odcestovaný, takže nebudem môcť natáčať. Jo. No a chcel som ešte povedať, že budem so susedevanom a Nikolou Teslou. Áno, odteraz sa tak volá studio Nikola Tesla. Budeme natáčať aj iné hry, než je iba Fortnite Minecraft, čo som Minecraft som ani nezačal natáčať. A ani som nenatáčal tak veľmi s chlapcami, chcel by som aj točiť dačo iné než hry. Kľudne aj napríklad znovu také Q&A, animácie znovu, alebo aj nie animácie, lebo aj dosť veľa ľudí sa pýtalo, že na čo robíš animácie, máš malo views, máš malo odobrateľov. Lebo sa mi proste chce. A keď sa mi chce, tak sa mi chce. You know what I mean. Takže, jo no. A to bude asi všetko, takže keď sa vám toto video páčilo, nezabudnite like a odber. Áno. Jožko Ferko vás bombarduje s bombami. Tak čaute. Jo, a ešte som zabudol povedať, že na mojom TikToku, alebo toto, som stále aktívny, jo, takže poďte sa na to pozrieť, jo, tak čaute.